sme ešte ešte domov pretili, lebo kamarát išiel na tej proste pred ním, už železnicou a oni mali za ním. Keď sme prišli sem, ja som myslela, že odpadne. Oni sa naháňali, že mali stále pohne. To bála, že sa rozbije. To neviem, či neznamenie to ten dashball. Čo, že sa rozbije? Aj. Že akože to treba skončiť už. Že stačí, hej. A ja som za. Ale už prestalo, chápeš? Ale už zase stále ti O tom hovorím. Ďalej tým rýchlejšie ide. No ale nie to. Ale že, jak on išiel. Jaký mrak je pod nami? Marko, jemu to daš, už vie, ale teraz tam to zľahol. A už on sa pridal a naraz sa pridal. Stačí! On sa myslel, že má pridať.